Ako zvyčajne, aj dnes nasleduje po hlavných správach športové spravodajstvo. V nedeľu 29. marca sa v Mestskej športovej hale uskutočnil 5. ročník verejnej letecko-modelárskej súťaže Východniarska halovka. Usporiadateľom Východniarskej halovky bol Zväz modelárov Slovenska, organizátorom Letecko-modelársky klub Humenné. Pretekári súťažili v troch kategóriách. Prvou kategóriou je F1N, to sú voľne lietajúce hádzadlá. Úlohou súťažiaceho je počas troch kôl zaletieť čo najvyšší čas. Súčet troch kôl dáva vlastne víťaza. Ďalej tu máme dve. My ľudovo hovoríme, že gumačkárske kategórie. Sú to lietadla pomaháňané gumovým zväzkom. Sú rozdelené do dvoch kategórií, kategória N50 a kategória P3. Kategória N50 sú menšie modely, sú obmedzené váhou, minimálna váha by mala byť 0,9 g, maximálne rozpätie 280 mm. Tieto modely zvyknú lietať zhruba v najlepších časoch, najlepší čas, ktorý sme v tejto hale videli, bol nejakých 7 minút. Potom je tu nová kategória, P3, sú to trošku väčšie modely, sú stavebne podľa mňa jednoduchšie a neviem ešte, aké budú úplne najlepšie výsledky, ale zvyknú tiež tak lietať okolo tých 7 minút. Na súťaži mali zastúpenie slovenské kluby z Humenného, Prešova, Košíc, Stropkova a Bardejova. Východniarskej halovky sa zúčastnili aj súťažiaci z dvoch poľských klubov, z Krosna a Hrubiešova. Najmladší súťažiaci sa momentálne hľadá. Predpokladáme, že to bude niekde okolo ročníka 2010, možno 2008. A najstarší je pán Alexander Ember, ten už oslávil tuším 75. narodeniny. Silné zastúpenie mal modelársky klub Prešov, z ktorého prišlo do Humenného 13 pretekárov, vrátane pobočky z Osedlíc. Zastúpenie mali vo všetkých vekových kategóriách, súťažili chlapci, dievčatá, ženy aj muži. Už sa tomu venujem viac jak 30 rokov a proste je to také, je človek medzi ľuďmi a tým aj človek proste privedie tých mladých na iné veci, ak je drogy a také, že predsa je to zaujímavejšie. Ak vie rodič upútať deti pre svoju záľubu, nezriedka v nich vychová nasledovníkov. Dôkazom toho sú aj otec Rastislav a dcéra Zuzana Semanovi z Osedlíc, ktorí obaja súťažia. Môj najväčší úspech bol v roku 2008, kedy som sa stala majsterkou Slovenska v voľných modeloch A3. A kto vás k tomu priviedol? Môj otec. Ako to vnímajú kamarátky, že sa venuješ tomuto športu, lebo nie je to celkom obvykle, že dievča si skladá lietadielka, že súťaží. Ako si vnímaná? Tá kamarátky väčšinou ma v tom podporujú, ale niekedy už keď o tom hovorím dlhšie, čo som zažila na letisku, tak už krúťa hlavou, že zase o súťažiach hovorím, ale podporujú ma. Vedia, že ma to baví, tak podporujú ma. Tým, že som vedúci krúžku v Sedliciach a sú tam aj moje dcery, tak úspech mojich zverencov je oveľa väčší ako ten môj, ale som rád, že idem im príkladom. Branislav z Prešova sa modelárstvu venuje od druhého ročníka na základnej škole, teraz už takmer 9 rokov. Hádzadlá, potom sú a jednotky, a trojky, a dvojky, P30-ky a RC modely. Všetko si skladáš, lepíš sám, alebo sa to kupuje hotové, ako je to? No niečo sa kupuje hotové a niečo si skladám sám. Čo si skladáš sám napríklad? To napríklad také voľné modely, tie hádzadlá a trojky, alebo a jednotky a dvojky. Tak väčšinou z nich skladám sám a niektoré RC modely sa dajú kúpiť a niektoré sa dajú postaviť. A máš to kde ešte skladovať? Máš dosť priestoru doma? Momentálne nie, už nemám. No a čo na to vaši? Mamka si už zvykla na neporiadok a tak. Brat už to nerieši a sestra tiež nie. Ocko ma v tom podporuje. Prví traja v každej vekovej kategórii získali vecné ceny a diplomy venované letecko-modelárskym klubom Humenné. Mená jednotlivých víťazov sú v nasledujúcej tabuľke. Centrum voľného času Dúha usporiadalo z poverenia okresného úradu v Prešove okresné kolá vo volejbale študentov a študentiek stredných škôl v školskom roku 2014-2015. Študenti stredných škôl odohrali volejbalové stretnutia v utorok 31. marca v telocvični Strednej odbornej školy technickej. Tímy tvorili chlapci narodení v roku 1995 a mladší.
Najviac ich v jednom mužstve mohlo byť 10. Turnaj začalo pol 9. Naše obrázky sú zo zápasu študentov Strednej odbornej školy Politechnickej v červených dresoch a študentov obchodnej akadémie, ktorej hráči mali žltofialové dresy. Medzi študentmi obchodnej akadémie bolo niekoľko humenských juniorov, ktorí sa volejbalu venujú dlhoročne. Preto práve tento tím bol favoritom turnaja. Predpoklad bol naplnený, študenti obchodnej akadémie sa stali víťazmi turnaja a ako takí postúpili na krajské kolo. Ich najvážnejšími súpermi boli študenti gymnázia armádneho generála Ludvika Svobodu, ktorí napokon obsadili druhé miesto. Tretia priečka patrila študentom Strednej odbornej školy technickej a najmenej sa v turnaji darilo študentom Strednej odbornej školy Politechnickej. V stredu 1. apríla odohrali okresné kolo vo volejbale študentky stredných škôl. Vzhľadom na vyšší počet prihlásených dievčenských družstiev sa turnaj uskutočnil na dvoch miestach. V telocvični Strednej odbornej školy technickej a v telocvični obchodnej akadémie. Súťažných tímov bolo napokon 5, nie 6. Sily vo volejbale si zmerali študentky štátneho aj cirkevného gymnázia, obchodnej a hotelovej akadémie a študentky zdravotníckej školy. S dvoma výhrami na konte sa víťazkami stali študentky gymnázia armádneho generála Ludvika Svobodu, ktoré svojim víťazstvom získali právo reprezentovať okres na krajskom kole v Prešove. Na druhom mieste za nimi ostali študentky gymnázia svätého Cyrila a Metoda a na treťom študentky obchodnej akadémie. Štvrté miesto na okresnom kole obsadili študentky strednej zdravotníckej školy a bez výhry ostali na poslednom, piatom mieste študentky hotelovej akadémie. V nedeľu 29. marca odohrali humenskí piataci na domácom ľade zápas proti Popračanom. Posledný možný deň, kedy bol ešte na zimnom štadióne ľad, odohrali žiaci 5. ročníka posledné stretnutie v tohto ročnej sezóne. Ich súpermi boli rovesníci z Popradu. Snažili sa chlapci z oboch tímov, humenskí hokejisti v bielých dresoch však boli menej úspešní. Ich jediný gól v prvej tretine bol z premeneného nájazdu v 17. minúte stretnutia. Týmto gólom skorigovali stav na 1-3. Avšak len 3 minúty do konca prvej tretiny stačili Popračanom na to, aby našim strelili ďalšie 3 góly. Prvá tretina skončila výsledkom 1-6. V celom zápase dominovali súperi z Popradu, humenským chlapcom nedali veľkú šancu prejaviť sa. Naopak, dokázali využiť našu slabšiu obranu a strieľali z každej šance. Stretnutie napokon skončilo výsledkom 2-14. Najlepšími domácimi hráčmi tohto zápasu boli Pavol Štetka a Samuel Hitráček. V stredu 1. apríla sa vybraní členovia humenského klubu karate zúčastnili skúšok technickej vyspelosti. Humenský karate klub má v súčasnosti približne 80 členov. Šancu zvýšiť svoju technickú vyspelosť, ľudovo povedané spaskovať, dostalo 17 cvičencov. Na túto skúšku sa pripravovali približne pol roka od septembra 2014. Východoslovenská únia karate jasne stanovuje, aké podmienky musia cvičenci splniť, aby postúpili na vyššie kyu. Dneska ideme na skúšky od 8. kyu až po 3. kyu, tak uvidíme, že ako sa im to podarí. Musia zvládnuť všetko, čo im tréneri povedia, musia to urobiť. No a samozrejme, medzi tým majú ešte fyzickú prípravu, ktorú ste videli teraz. 10 kľukov, 10 dreviskokov, 10 sklapačiek s kričaním. Musia sa vedieť uvoľniť a musia postupovať podľa toho presne čo. Techniky sú takto, že sú rozdelené do kihon, to je ako na mieste, potom kihon ido, ako v pohybe, potom kumite, jakusoku kumite, riadené kumite, nakoniec je to kata. Pre každú kategóriu alebo každý technický stupeň sú iné kata, od taikyoku, juda, nič až po sanchin kata, to sú tie žiacké a prvé majstrovské kata, ktoré tie deti musia zvládnuť. Tí, čo idú už na tretie kyu, už musia vedieť sa zaradiť a musia vedieť tie techniky aj predvádzať. Cvičenci v skúškach začínali od najnižšieho stupňa. Prví boli najmladší karatisti, deti od 5 rokov, ktorí získali biely opasok so žltým koncom. Cvičencov, ktorí kandidovali na najnižší stupeň, bolo najviac. Čím náročnejší technický stupeň, tým ich bolo menej. Tréningy sú trošku náročné na fyzickú prípravu a deti sú teraz tak, že skôr by sedeli za počítačom ako v telocvični, žiaľ Bohu, ale tí, čo ostanú, vydržia, tak chodia aj po pretekoch, vyhrávajú súťaže. Michal Mihalik sa karate venuje 40 rokov. Za dané obdobie odchoval niekoľko mimoriadne úspešných cvičencov a ako on sám tvrdí, stále sa oplatí pracovať s mládežou.
Máme takých pretekárov, našich bývalých žiakov, ktorý už je prakticky 8 krát majster sveta v kickboxe, v tvrdom kontakte a v super ťažké váhe. Čiže nie je to také samoučelné. Proste oni, deti dostanú túto základy nejakej sebadisciplíny, naučiť sa tej disciplíne a hlavne tej športovej disciplíne. Jedno je, kde bude potom cvičiť, čo bude, len že by sa venoval športu ďalej. Nie drogám, ale nech ma na sebe radšej biele kimono ako biely prášok. Spomínaným 8-násobným majstrom sveta je Humenčan Dávid Moškovič, ktorý momentálne pôsobí v Bratislave. Úspešnou karatistkou z nášho mesta je aj Janka Šedzmáková-Koribaničová, ktorá sa tiež môže pochváliť nejedným titulom, a rovnako aj Jakub Kristel. Možno práve v ich šľapajach idú ďalší nádejní cvičenci, ktorí uspeli na súťažiach v sobotu 28. marca. Dávid Goril získal tretie miesto na majstrovstvách kraja seniorov a Natália Hančaríková získala v žiackej lige rovnako tretie miesto. V podstate toto bol môj prvý taký úspech. Som bol prvýkrát na súťaži, hneď na majstrovstvách. A v podstate mi tam veľa technik nevyšlo, lebo superi boli naozaj veľmi rýchli. A nestihal som dosť často za nimi, ale aj vďaka tréningu, čo mi poskytli tu tréneri, sa mi podarilo umiestiť na tretie mieste. No, ja som bola už predtým, ako na jednej takej skôr menšej súťaži. To bola taká prvá väčšia tiež, ako som rada, že mám tretie miesto. Ako superky, tak v pohode na mňa. Tak dobré, no. Ty ako dlho cvičíš karate? Druhý rok teraz. Kto ťa k tomu priviedol? Ako som, neviem, tak proste, že som chcela hriť na karate, tak som sa prihlásila. Obaja mladí karatisti sa plánujú karate venovať aj v budúcnosti. Skúšajúcimi boli 1. apríla Michal Mihalík a Jana Blichová, cvičiteľom Ondrej Kvašný. Najlepší humenskí cvičenci sa pomaly pripravujú na ďalšie majstrovstvá kraja, ktoré budú opäť onedlho v Košiciach. Cez Veľkú noc možno od športu trochu oddychnete, chceme vás preto pozvať na poveľkonočné športové stretnutia. Hráči 1. basketbalového klubu Humene odohrajú v sobotu 11. a v nedeľu 12. apríla posledné zápasy súťažného ročníka 2015-2016. V sobotu o 16. budú v športovej hale súpermi mužov hráči 1. basketbalového klubu Michalovce. Po skončení ich stretnutia odohrajú prvý z dvojice zápasov juniori. O 18. sa na palubovke postavia juniorom z Kežmarku. S rovnakým súperom následne odohrajú humenskí basketbalisti juniori druhý zápas v nedeľu 12. apríla už o 9. hodine. Príďte po Veľkej noci podporiť mužov i chlapcov v ich posledných sezónnych stretnutiach. Stále platí, že svoje pozvánky na športové podujatia nám môžete posielať mailom na adresu sport@hntv.sk alebo nás môžete informovať telefonicky na čísle 0907 905 245. To je zo športu všetko. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia o 7 dní.